Při vyslovení nedůvěry premiéru Vladimíru Mečiarovi se podle slovenského prezidenta Michala Kováče rozhodovalo i o tom, zda se na Slovensku prosadí autoritářský nebo parlamentní systém. Parlament se jednoznačně rozhodl pro upevňování parlamentního mocenského systému a tím vyslal velmi pozitivní signál do zahraničí, které nás občas zpochybňovalo, zda opravdu usilujeme o upevňování demokracie a ústavnosti v Slovenské republice, řekl prezident Kováč. Vedení HZDS dnes ve Spišské Nové Vsi jednalo o dalším postupu hnutí. Vladimír Mečiar nabídl abdikaci z funkce předsedy hnutí. V následném hlasování představenstvo 100% podpořilo jeho setrvání ve funkci. Jednání představenstva HZDS v těchto chvílích stále probíhá. Na tiskové konferenci se Vladimír Mečiar vyjádřil k dalšímu postupu hnutí. V pondělok po mojem odvolání vláda odstupuje jako celok a nedoporučujeme členom vlády, aby prijali poverenie prezidenta na ďalší výkon funkcie. Pán prezident týchto členov vlády hrubo urazil, keď ich označil z korupcie. Toto beží dneska celým svetom a nemôže žiadať, aby z jeho rúk títo ľudia, ktorí boli takto hrubo osočení a urazení, takéto poverenie prijali. Robíme všetko preto, aby referendum bolo, aby sa zúčastnila viac ako polovica občanov a aby rozhodli na všetky tri otázky kladne, pretože nie veľmi malý predpoklad, že v parlamente dôjde k dohode o nových voľbách. Totiž už dneska ani opozícia nechce. Jednoznačne nové voľby. Do parlamentu sa vraciam ja, vracia sa pani ministerka Keltošová a pani ministerka Tótová. Využijeme všetky svoje schopnosti na to, aby sme boli dôrazná opozičná strana. Predpokladám, že vláda, ktorá takýmto spôsobom vznikne, bude programovo veľmi jasne sformulovaná, keď v nej ako obrázky proti sebe budú sedieť pán Vajs Vtáčnik, Černogurský Mikloško, Duraj Bugár, Kňažko, Černák. Takže to bude zaujímavé zloženie, ale želáme im úspech. Budeme dávať pozor na to, aby svoju prácu robili dobre.